tváre, ale aj nové. Ďakujeme za nejakú vieru, ale aj to, že ste za nami znova prišli a chcete počuť nejaké nové informácie. Tento víkend je pre nás, dá sa povedať, výnimočný, že fakt máme mix psov a mačiek v tých prednáškach. Ja som si pre vás pripravila, dá sa povedať, skôr takú zdravotnú prednášku z pohľadu ako vašich časí, myslím, častých problémov s mačičkami. Povedzte mi, koľko zažili močové problémy u mačiek? Dobre, super. A myslím si, že to je jedno z tých najčastejších ochorení, ktoré ja stretávam v ordinácii, ktoré sa fakt spúšťa tým stresom, ktoré ovplyvňuje veľa vlastne stresových situácií a je dobre vedieť, ako s tým pracovať, ale aj čo vyžadovať od veterinárov a ako vlastne zahájiť nejakú liečbu, lebo bohužiaľ stretávam sa s tým, že najčastejšie sa na všetkého použijú antibiotika, čo si povedzme v dnešnej dobe nie je úplne fajn. Ja som rada, že to dneska môžem byť, lebo v stredu to vyzeralo, že to ešte nebudem. A že Klára bude musieť odprednášať svoju prednášku kvôli chorobe, odchádzal mi hlas.